No, tak ahojte. Toto je môj nový účet na tom starom vidíte. No, dneska si ideme zahrať hru a to je toto že to tam není. Toto snowboard obi, ja som vybral tak snowboard obi najprv, aby ste videli, jak som dobrý v tejto hre. Viete? Som dobrý v tejto hre. Môžete to napísať dole do komentárov. A volám sa Jakubko 8388. Doma ste, tak si ma môžete vydať. Ďakujem. Môžete to vážiť. A teraz nebudem rozprávať, lebo to je také dobré. Tak pozerajte, ja si potrebujem. Ja si toto už hrával. A je to veľmi dobrá hra, kľudne si ju zahrajte. Není za Robuxy, tak nie tak. A sa môže pustiť ďalej. Napriek tomu, že to je bomba, tak hovorím, že zábavná hra dosť. No toto neviem, toto je také hardcore, som tak povedal. No toto je hardcore. Dajte like a odber zatiaľ tento dorobím až do konca. A dokonca dajte odber a like 50 na čelo. To vám hovorím. Aj na to a nechcem si to vydávať, tak to hovorím, aby ste vedeli, že tak. Sky. Yeah. No, ja som nepozeral. A ideme pokračovať. Hopa. No by nespadnem, to by bolo. Ne. A teraz bez prestávky, bez prestávky. Ideme stále bez prestávky. Bez prestávky som povedal. Aby ste vedeli. Zablížím je to. Také blízkosti. Ešte taký. Aby ste potom vedeli, že toto sa zastavím a aby ste si mohli napísať potom a napísať do papieru, že aby ste nezabili moje meno. Takhle ne? Takže tak. Tam taký deň začal dnes, sobotu. Je to dneska to video, takže tak inak to aj vyjde, musí to výjsť. Vyjde potom ďalšie video, takzvané s malým videom na Robloxe. Kvôli tomu, lebo nebudú videa Robloxe, kvôli tomu, lebo musím si dať môj účet. Potom si tam nahodím všetko a bude. Doma chcete zatiaľ, tak môžete, ale budem točiť.
Neviem, to tým Minecraftové to môžem, ale Robloxové to nie, ale dneska som to zapálil. To napálim. Mám byť. Nevadí, poď rýchlo. To je tak rýchle. Teraz bez prestávky. Ne, no, tam, ako som vám hovoril. Jakubko 8388. Už to máte? Vidím, že áno, možno pokračovať. Daj za to. A bez prestávky. Ideme. Hop. Hop. Tak to prawie rýchli. Dobre. Lebo to ide. Ešte. Zrajte na to. Nie, pri konci, to som sa vystával. Ne. Joj. Toto som nechápal. Jak to je. Dobre. Normálne to. Maň ho. Len jeden. Oh my god, ja som to prebehol. Oh my god. Áno. To je rýchle dosť. Ne. Toto som nerobil nikdy. Ako dosť rýchle. Chcem pa teraz vúgale. Ja. Mám mod. Ty kokos. Skočme. Toto nechá dohráme silnej. Food. Prepáčte, ale není voľné miesto, ale aj tak točím ešte ďalej. Vás mám vedieť. Musíte dať like a odber, potom natísniť ďalšie video z tejto hry. Lebo musím kontom...
potom končiť. Ako hovorím, alebo mám turbulencie teraz. Mám mi sa chce. Ešte pomáhaj. Dajte. Ty kokos. Takže ešte raz. Jakubko 8. Nezabudnite. Nevadí. A jdeme. Ježiši, Maria. Nakali. Słuchajcie, ale muszę to rozstawić. To nienormalne. Dobre. Potom túto teraz dokončíme na 65. A to było wszystko.